Čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videjku. Dneska som vo skateparku. Tam mám kolku. No a trochu pošredíme. Išiel by som... Ja sa trochu rozjazdím a potom vám k tomu niečo poviem. Tak zatiaľ čau. Trochu nevydarený skok, no. To je teda ľudia, ja už som celkom rozjezdený. A teraz pôjdem dať taký jeden trik, ktorý už dlhšie skúšam. To je teda ľudia, nevydarilo sa mi to, robil som finger whip. Už celkom dlhšiu dobu ho skúšam, neviem ho dať. Ale aj tak, už nebudem viacej natáčať, lebo mám že 6% na mobile, takže nemám som tentokrát GoPročku, natáčam na mobil, takže uvidíme sa v ďalšom videjku. Zatiaľ čus.